Niekedy je cesta k cieľu náročná, plná prekážok, omylov a pádov. To, prečo si ju musíme prejsť, sa často dozvieme až na jej konci, pri pohľade späť. Ale jedna vec je jasná, pokiaľ to vzdáš, hneď pri prvej prekážke, tak sa nikdy nedozvieš, čo bolo pre teba pripravené. A niekedy ani nejde o to, čo získaš, ale kým sa staneš. A preto skôr, ako sa akékoľvek prekážke otočíš chrbtom, vypočuj si tieto 3 príbehy o sile ľudskej viery a vytrvalosti. V Indii, v blízkosti mesta Gaya, žil muž, ktorý sa rozhodol pohnúť horou na znak svojej lásky zosnulej manželke, ktorá sa vážne zranila, keď prechádzala touto horou a v dôsledku vzdialenosti medzi ich dedinou a nemocnicou zomrela. Každý deň, následujúcich 20 rokov, tento muž vytrvalo sekal do tejto skalnatej hory, iba so svojím dlátom, kladivom a lopatou. Vzdialenosť, ktorú museli dedinčania prekonať na ceste do mesta, sa skrátila z pôvodných 70 km na 110 metrov. Na začiatku mu však nikto neveril. Ľudia sa mu posmievali, urážali ho, považovali ho za blázna. Keď videli, ako dnom i nocou osekáva skaly ako posadnutý, no teraz mu ďakujú. Ľudia okolo nás často nepochopia naše ciele, ak presiahnu rámec ich chápania. Ak začneš pracovať na niečom, čo je väčšie ako oni, priprav sa, že v tom ostaneš sám. Ale to nie je dôvod zdať sa, to je výzva pokračovať. Ak vytrvalosť a odhodlanie jedného človeka dokáže rozdeliť horu, tak potom všetko, čo potrebuješ, sa už dávno skrýva v tvojich dlaniach. Hitler bola vo finále školských pretekov a tak ako v živote, tak ich behu je hranica medzi úspechom a neúspechom veľmi úzka a mnohokrát sa potkneš rovno pred cieľom. Na to, aby sa stal víťazom, nemusíš byť bezchybný, ale kedykoľvek spadneš, musíš stať a rozbehnúť sa znova. V živote sa občas vyskytnú chvíle, keď sa naše šance zdajú byť stratené, ale to môže byť len klam a práve preto sa neoplatí zdávať príliš skoro. A niekedy sa jednoducho potrebujeme potknúť, aby sme objavili silu, ktorá sa v nás naozaj skrýva. Beh, ktorý Hitler previedla po páde, už nebol viac obyčajným behom. Bol to beh o život. Beh, keď prekračuješ hranice možného. Beh, keď musíš vydať zo seba úplne všetko. Beh, keď sa rozhoduje o tom, kto si. Skutočným víťazom sa staneš až vtedy, keď sa naučíš vyhrávať sám nad sebou. A vždy, keď tvoje pery pocítia tvrdosť zeme, sa ukáže sila tvojej viery a neochota zdať sa. Tretí príbeh je o viere v seba a vo svojej schopnosti. Nikdy nedovol, aby názor niekoho iného určoval tvoju budúcnosť. Ak veríš, že na to máš, tak na to máš a nepotrebuješ nikoho, aby ti to potvrdzoval. Stoj si za tým, čo chceš, pretože medzi zemou a nebom sa občas stávajú veci, ktoré nevysvetlíš. A tam, kde sa jedny dvere pred tebou zatvárajú, iné sa pre teba otvárajú. One problem, the violin. Because to do what you do, you've got to be a world-class violinist. Because if you don't, when you're moving around and being thrown around and still trying to play, you end up doing what you did, and that's missing loads of notes. And there were times when it sounded to me like a bunch of rats being strangled. Seriously, that bad. But you're not good enough, I don't think, to get away with flying through the air and trying to play the violin at the same time. I don't think what you're doing right now is enough
to fill a theater in Vegas. That much movement made you not as great as you were. Made you not as great as you were. Ďalší príbeh je o tebe. O tom, čo chceš ty. A ako dlho vydržíš veriť tomu, že to dosiahneš. Hoci ťa budú všetci podceňovať. Sila viery spočíva práve v schopnosti vidieť veci, ktoré ešte neexistujú. Vidieť momenty, ktoré ešte nenastali. Vidieť úspech, ktorý ešte neprišiel. Ale predovšetkým sila viery spočíva v schopnosti prekonať časy beznádeje, keď sa veci nehybú smerom, akým by si chcel, alebo keď sa nehybú vôbec. Dni, keď to nepôjde podľa tvojich predstav, budú testom tvojej vytrvalosti, sebadôvery a neochoty zdať sa. Vízia toho, kým sa chceš stať, musí byť silnejšia ako všetky prekážky. A preto chcem, aby si každé ráno išiel do budúcnosti a potom sa vrátil späť a pracoval na tom, čo si tam videl. Bez ohľadu na to, ako ťažké a nemožné sa to bude práve zdať. Môžeš byť prvý, čo to dokáže, alebo ďalší, čo to vzdal. Výber je na tebe.